Tipnite si, kto bol maklérom roka 2014. Volám sa Martin Dlugolinský a som majiteľom kancelárie Remax Benard. Veziem sa s Peťom Ganovským, najlepším maklérom Remax Benard. Nazdar. Peťo, prečo si bol najlepší v roku 2014? Peťo rozmýšľa. Musíme ho nechať chvíľku, nech porozmýšľa. Čo povieš, chorý si? Tak keďže je taký chorý, tak ho necháme tak. Nebudeme mu klasť otázky, ale budeme... Potrebujem si pripraviť vtipný scenár. Dobre. Takže má už otázku položenú a teraz bude pracovať na scenári. Budúci týždeň vám prinesieme výsledok. Ahojte.